Čaute, nachádzam sa v Bojniciach. Prišiel som si vyskúšať novootvorený Čákov trail a značený ako Black Diamond. Vrcholná časť, spodná časť by mala byť Double Black Diamond. Je to tam technické, strmé, sú tam nejaké lávky, tropy porobené. A začína sa vlastne hore pri Giletovom traili, takže kto sem chodí, určite bude poznať výšľap a končí dole pri pramení Bohatka, zhruba ako Corvinov trail, takže sa môžete občerstviť a šlapať vlastne ďalej hore. A poďme si ho ukázať, poďme na to. No, takže začína to hneď intenzívne. Tu dva také väčšie skoky, na ktoré si netrúfam, okolo 6 až 7 metrov. Tu budem obchádzať. Tu je prvý. To je taký krátky transfer, prehodiť na ľahší prevod. Tu je druhý skok. Dropík. Pokračuje sa do tej technickej pasáže. Tu treba potráfať stopy, pretože je toto nebezpečné. Toto nepoznám, nech to radšej napozerá. To idem druhýkrát, takže dúfam, že sa mi podarí všetko. Tu sú dve skalky za sebou, treba tu tiež trafiť. Zastaviť na klopenke. Tak, to je koniec. Paráda. Treba sem prísť a vyskúšať to, adrenalín jak hovado.